môjho pohľadu sme videli zaujímavý zápas. Trošku ťažšie by sa rozbiehali, super. Mal takú optickú prevahu a napriek tomu si vypracovali jednu čistú šancu v závere toho prvého polčasu. V tej druhej časti chalani ukázali charakter, ukázali vôľu po víťazstve. Ukázali, že chcú zlomiť nejakú sériu alebo nejaký zápas, ktorý sa im nepodaril. A to ma teší viac, ako keby sme ten zápas vyhrali. Napriek tomu, že sme boli desiatí, pretože zranenie Čeglia už nemal kto vystriedať, tak dokázali vyrovnať. Dokonca sme si vypracovali ešte ďalšie šance na to, aby sme ten zápas zlomili. A to je proste potešiteľné a za to hráčom ďakujem.